Ak sledujete môj kanál už dlhšie, tak ste určite postrehli, že som sa venovala videám, ako sa obliecť, ak ste daný typ postavy. Z tejto série som natočila 3 videá, no a dnešné video bude pokračovanie, pretože vlastne nechcem mať svoj kanál taký rozhýrený a nedokončovať série, takže dnešným videom teda budeme pokračovať z tejto série. Ak neviete, ako zistiť, aký ste teda typ postavy, tak určite vám hore, niekde tu na alebo tu na, vybehne odkaz, kde vlastne vám ukazujem spôsoby a typy, ako môžete zistiť, aký typ postavy ste. No a ak vám niečo tu nevybehne, tak určite ho nájdete v popise vo videu. Ja som z tejto série natočila 3 videá, a to ako sa obliecť, ak ste typ postavy hrušky, obdĺžniku a jablko. No a dnes budeme pokračovať obrateným trojuholníkom. Ak ste teda sledovali hrušku, tak ste určite zistili, že taká hruška je vlastne trojuholníkom. No a dnes to bude pravý opak. Čiže ak vaše širšie partie sú vaše ramená alebo ruky, smerom dole ide to z ušie a ušie, no a najúšie na vás sú vaše štíhle nohy, tak ste práve typ obrateného trojuholníka. Ono tento typ sa nazýva aj takým športovým alebo mužským. Môžeme ho teda vidieť u väčšinu športovky, ale najviac tak u tenistiek, kde vlastne tie ruky a ramena sú viac vypracované, sú širšie od zvyšku tela. No ak aj vy ste takýto typ, tak nemusíte zúfať, pretože aj vy môžete byť zároveň krásna a štýlová a ja vám dnes prezradím teda ako na to. No a pustíme sa teda do toho, no a ako prvé si teda preberieme topy. A čo sa týka topov, tak momentálne je trend odhalené ramena. Vy by ste sa mali tomuto trendu vyhnúť, ale je tu malička výnimka a malé poťaženie pre všetky tieto typy, kde vlastne vy si vezmete topy, blúzky alebo trička, ktoré budú na ramienka, ramena budú odhalené, ale cez ramena by bolo najlepšie, aby tam bola nejaká tá presvitajúca látka, nejaký presvitajúci materiál, čo je momentálne aj trendy, presvitajúci materiál. Takže tento trend vy si môžete urobiť tak po svojom a nebudete skrátka ukazovať tie ramena doslovne, že sú holé, ale budete ich mať trošku zakryté s tým presvitajúcim materiálom. Ja viem, že tento trend je fakt taký výnimočný a mnoho žien ho uprednostňuje, ale fakt vám sa to nehodí, pretože práve na vás chceme tie ramena zakryť a preto aj tu platí, že na vrchnú polovičku vašho tela by som skôr volila nejaké tmavšie farby, či už čiernu, nejakú kaki alebo tmavú modrú, alebo nejakú hnedú, sivú. Proste skrátka niečo tmavé a pestré farby skôr voľte na ten spodok. Ďalej, čo sa týka topov, tým, že vlastne váš pás je uši a než vaša horná polovička, čiže než vaše ruky, tak by bolo najlepšie, aby práve v páse vaše trička, tielka, blúzky boli prestrihnuté. Buď je tam naviazaná nejaká gumička, ktorá práve robí ten osý pás, alebo potom tam môžete zvoliť, že je tam tá je zúžené, je tam tá gumička, ale zároveň ide tam tá suknička, čiže idete vlastne od širšieho pomaličky do užšieho a na konci je tá suknička. Takže práve aj tieto topy sa vám nesmierne budú hodiť, pretože vlastne vďaka tomu budete vytvárať takú optický klam pre ľudí a tým vytvoríte vlastne postavu presýpacích hodín. To znamená, že ak si zvolíte takýto top, tak je to práve pre vás hodné z toho dôvodu, že vy vlastne budete vytvárať takú ako keby presýpacie hodiny s tým, že vrch bude širší a v páse budete úzka. No a vďaka tej sukničke vytvoríte ten dojem, že váš spodok ide takisto do šírky. Ďalej je pre vás hodné, ak si vezmete nejaké riasenie okolo rúk, teda túna okolo zápestia. Pre vás nie je vhodné, ak si vezmete topy alebo blúzky, dokonca ani saka s vypchávkami. Na toto úplne, prosím, zabudnite. A ak sa chystáte do práce a ste tento typ postavy a vaše sako má vypchávky v rukávoch, tak si ich rýchlo vystrihajte alebo si potom zaobstarajte proste saka bez vypchávok. Je to práve naopak, je to na škodu, pretože tie vypchávky vám ešte viac rozšíria ramena.
Aby sme teda neupútali pozornosť na vaše širšie ramena, tak zabudnite takisto na všelijaké tie volániky, nejaké veľké rukávy, nejaké nafúknuté rukávy. Je lepšie, ak si zoberete niečo obtiahnutejšie a ak už chcete, že teraz je teplejšie, nosiť nejaké krátke trička a fakt neviete, ako s tým pracovať, tak si môžete zobrať nejaké tie tielka, ale zároveň si dávajte pozor, aby ste spodnú časť rozšírili aspoň takým tým optickým klamom. To znamená, že na spodok si zase zvolíte nohavice, ktoré zase budú vyššieho, alebo môžu tu byť aj betrové nohavice, ale vďaka vyšším nohaviciam s vysokým pásom vy budete vyzerať o niečo vyššie a o niečo štíhlejšie. Takže lepšie je, ak si zvolíte nohavice s vyšším pásom, kde vlastne ten pás bude úzky, no a nohavice budú buď zvonové, alebo budú ísť do rovna. Čo sa týka ešte detailov a fareb, tak tie fakt voľte len na tie nohavice, na sukne, proste na tú spodnú časť. A takisto sa vyhýbajte nejakým masívnym náhrdelníkom, nejakým zaujímavým náušnicám, nejakým klobúkom, pretože vďaka tomuto práve môžete upútať pozornosť na vaše ramena a to práve nechceme, pretože my chceme dosiahnuť ten dojem, že vaše ramena nie sú tak široké a nie sú tak veľké, ako sa dá povedať, než zvyšok vášho tela. Preto ak hľadáte niečo také s detailami, alebo proste sa vám páčia také tie žiarivé materiály, ktoré majú na sebe perličky, kvety, glitre a všelijaké tie zaujímavé proste detaily, tak si ich volíte skôr na tú spodnú časť, čiže na nejaké tie nohavice, na sukne, ak šaty zvolíte, tak na sukne, na šatách. Je tu leto a my sa teda pustíme ešte do tých šortiek a do sukničiek. No a čo sa týka teda šortiek, tak pre vás sú ideálne ako pri rifľak a nohaviciach, tak takisto to platí aj pri šortkách. Voľte si šortky s vysokým pásom. A čo sa týka zase tej dĺžky, tak voľte ju tesne pod zadok alebo uprostred lítok. Nejde o to, že by ste nemali krásne nohy, to nie je. Ale vďaka tomu predložíte svoju postavu a budete vyzerať o mnoho vyššie. A ak si zvolíte teda šortky, ktoré budú do ačkového strihu, čiže také tie voľnejšie, vzdušnejšie, tak môžete vďaka tomu, že budú ešte okolo pása užšie, vytvoriť, že máte tu ten typ postavy nie práve obrateného trojuholníka, ale presýpacích hodín. Takže pre vás sú vhodné napríklad také námornické šortky. Ak si vezmete na pláž námornické šortky, tak verte mi, budete bohyňou u pláže a hlavne vtedy, ak budú tie námornické šortky fakt také vzdušnejšieho materiálu a budú o niečo širšie. Takže určite sa do tohto puste, aby ste naozaj boli tou bohyňou pláže alebo aj kúpaliska. No a čo sa týka zase žien, alebo dám, ktoré milujú zase sukne a šaty, tak ak si spojíte teda to, čo som hovorila o vrchoch, čiže žiadne odhalené ramena, žiadne výrazné farby, lepšie niečo tmavšie voliť na vrchy, niečo obťahnuté, ale zase zároveň nie až tak veľmi obťahnuté, tak potom vzniknú z toho dokonalé šaty, pretože teraz sa pustíme do tých sukien. A ak hľadáte si nejakú ideálnu sukňu, tak pre vás by boli najlepšie sukne do Ačka. Dĺžku už nechám teda na vás, ale bola by škoda teda nosiť sukne dlhšie, než sú vaše kolená, teda pod kolená alebo nad kolená, pretože vlastne vaše nohy sú to, čo chceme na vás ukázať, sú práve to, čo chceme na vás vyrazniť, takže dlhšími sukňami by ste teda tie nohy len zbytočne zakryli a zbytočne by ste upútavali pozornosť na ten vrch. Takže sukne si voľte skôr nad kolená, pod kolená, mini sukne. Pozor si však dávajte na to, aby boli Ačkové, môžu byť zase zároveň aj do účka, ale je lepšie, ak sú so zvýšeným pásom. No a je tu leto
ako som už spomínala, tak vonku je strašne horúco a viem, že málo ktorá žena sedí doma. Väčšina z nás teda ide na plavárne, na kúpaliska, na dovolenky, na pláže. A ako sa teda obliecť na takú dovolenku, ako si vybrať teda správne plavky na tú dovolenku? Pre vás sú ideálne plavky, kde sú ramienka o niečo hrubšie, alebo potom, ak už chcete si vziať nejaké zaujímavé plavky, tak nejaké s pasikmi, kde vlastne tu si vytvoríte nejaké mašličky, alebo zaviežete to klasicky okolo krku. Najlepšie bude, ak vrch si zvolíte niečo tmavšie a spodok zase niečo výraznejšie. Na spodok si môžete fakt voliť, aké len chcete, ale najlepšie bolo fakt tie s vyvýšeným pásom. Samozrejme, môžete si vziať aj tankáčové plavky. Ja by som teda pre vás radšej zvolila v celku, a ak už fakt ste ten typ, ktorý má krásne brúško, štíhle brúško, tak voľte tie pasíky hrubšie, voľte pasíky, ktoré sa viažú cez ramená, viažú sa okolo krku, nemajú žiaden zaujímavý detail na vršku, čiže klasické viazanie bez všelijakých glitrov, nejakých zaujímavých detailov. A tieto detaily radšej voľte na spodok. Ak chcete teda, aby ste nejak vynikli na tej pláži, tak skúste plavky, ktoré majú na spodku takú takzvanú sukničku alebo nejaké zaujímavé vzory. Teraz sa vrhneme na kabelky. Čo sa týka kabelie, tak vy môžete si teda voliť aj veľké kabelky, aj malé kabelky, ale dávajte si pozor na to, kde ich nosíte, pretože ak veľkú kabelku si zase alebo malú kabelku si vezmete zase cez rameno, tak môžete upútať pozornosť nechtiac na svoje ramena. Takže je lepšie, ak si veľké kabelky zoberete klasicky do ruky, alebo teda ich si prehodíte cez ruku s tým, že vám bude siahať niekde na bedra alebo na boky. Tým pádom upútate pozornosť znova na tie nohy, na vaše štíhle stehná. Ak si volíte crossbody kabelky, tak voľte kabelky, ktoré nemajú žiadne zaujímavé detaily práve na putkách alebo nejakú zaujímavú reťazku. Proste ten zaujímavý detail ponechajte práve na tej zapínacej časti, na tej najhlavnejšej časti kabelky. A je dobré, ak teda tá kabelka bude opäť končiť na vašich bedrách alebo nižšie na stehnách. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, kliknite na odber a na maličký zvonček, pretože o týždeň tu možno bude práve váš typ postavy a vy to prepásnete. Ak sa vám páčia viac písané slova, než hovorené a než videá, tak sa pozrite ku mne na blog, kde dávam pomaličky každý druhý deň nové články, či už o móde, o živote, o deťoch. A dole do komentárov mi teda môžete aj napísať, aké ste práve vy typ postavy, a či sme ho teda už preberali, no a či vám vlastne moje rady pomohli. Ja sa s vami teda lúčim a majte sa krásne. Ahojte. Take a moment right here, feeling like it's out here, driving towards the sun with a road.